chlapík príde domov opitý a hovorí žene: prosím ťa, prepáč, ale ja som došiel na to, že my sa k sebe absolútne nehodíme. A že prečo? No pretože my sme v krčme riešili horoskopy a vyšlo z toho, že ja som kozorožec a ty si kráva. Chlapík namlátený úplne k smrti dojde do reštaurácie. Ten, čo tam stojí: prosím vás, máte rezerváciu? A čo som ja, Indián? Tieže chlapík vojde do reštaurácie a tak sa priblíži k druhému, čo tam sedí, sám triezvemu, a on namlátený a hovorí: prosím vás, nedáte si so mnou pol deci? A ten hovorí: nie, ďakujem, teraz nie. Aha. A teraz?